Tak je to úžasné, že toľko detí a toľko radosti vidieť na jednom mieste, je to fakt až dojemné. Fakt ma to tak teší, naplňa a je to fakt zážitok aj pre mňa. Keď vidím tú radosť, strieľajú góly, chcú sa fotiť, chcú makať, trénovať, takže pre mňa to je určite úžasný pocit a keď vidím ich radosť, tak nie je nič viac. Radosť z toho, že si môžu ísť zašportovať, že môžu spoznávať nových kamarátov, nových trénerov a veľa nových zážitkov. Hlavne počúvať trénerov, rodičov, dodržiavať nejaký svoj dobrý plán, dobre si stanoviť vlastné ciele a nejak to nepreháňať s tréningami, dodržiavať aj dobrý oddych a verím, že výsledky sa dostavia, keď pôjdu pilne za svojím cieľom. Ja som sem prišla kvôli tomu, aby som sa zlepšila ešte viac vo futbale. Zatiaľ sa mi páči na tomto kempe všetko. Aj tréneri sú super, aj jedlo je super. Najviac sa mi páči, že toto je celé dobré a tréneri sú dobrí a teším sa na súťaže a na kvíz. Tento kemp sa mi veľmi páči, lebo veľa tu hráme a je tu veľká zábava. Teším sa najviac isto na kvíz, aj na zápasy, čo budeme hrávať. No takže mne sa páči to, že druhý tréning hráme futbal, aj tie súťaže, že tu máme dobré jedlo. Je tu to super. Teším sa na kvíz a na futbal, čo budeme hrať, aj súťaže. No tak je to tu super. Hlavne je najdôležitejšie, aby vás to bavilo, aby ste sa tým futbalom radovali a robili to len z radosti a nie z nejakého nútenia alebo z nejakého tlaku, ale robiť to len z radosti a ostatné potom príde, ak budete makať, trénovať počas svojich rodičov, trénerov a radovať sa z toho, tak určite máte na to dobrú šancu.